Ľudia, vítajte pri ďalšom videu, bude to ďalšie také dlhé video a konečne pri novom videu a je to z pump tracku v Poľsku, dedina Polánka Vilka. Ako to vyzerá. GG, je to tam, pekne. Dobre, dobre. Takže pump track bol super, dávam mu 4,2 späť. A tu dám shoutout môjmu kameramanovi, frajer, natočil ma. A to je všetko a čaute.